Európa čelí rastúcemu tlaku na prispôsobenie sa náročným technologickým zmenám. Patrí k nim digitalizácia, automatizácia a prechod na zelenú ekonomiku. Tieto zmeny majú vplyv aj na trh práce. Dochádza k nesúladu medzi dopytom po pracovnej sile a ponukou kvalifikovanej pracovnej sily. Projekt Barmetal skúma, ako tieto technologické a ekologické trendy ovplyvňujú kolektívne vyjednávanie, ktoré je kľúčovým nástrojom pre dynamickú reguláciu trhu práce. Projekt zahŕňa 12 európskych krajín, z toho 11 členských štátov Európskej únie a Srbsko, ktoré je kandidátom na členstvo v Európskej únie. Projekt skúma, ako sa rôzne systémy kolektívneho vyjednávania vyrovnávajú s podobnými technologickými a ekologickými zmenami. Slovensko je jednou z krajín skúmaných v projekte Barmetal. Na Slovensku sa vyprodukuje najviac aut na obyvateľa na svete. A práve preto je slovenský automobilový priemysel pod veľkým tlakom technologického rozvoja, digitalizácie, automatizácie a snah dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. V automobilovom priemysle pôsobia aj odborové organizácie. A práve preto je Slovensko zaujímavou krajinou pre výskum technologických vplyvov na kolektívne vyjednávanie. Aké sú aktuálne reakcie na technologické zmeny na Slovensku? Na národnej úrovni sú to nasledovné iniciatívy a opatrenia. A. Od roku 2015 sa legislatívou uľahčilo odborné vzdelávanie. B. Vznikla digitálna koalícia a iniciatíva sektorovo riadených inovácií. C. Aj na regionálnej úrovni vznikajú iniciatívy, ktoré podporujúce spoluprácu medzi zamestnávateľmi, samosprávami, mimovládnymi organizáciami a do určitej miery aj odbormi. D. Dochádza k implementácii akčných plánov a národných stratégií pre spravodlivú transformáciu. E. Realizujú sa projekty verejných služieb zamestnanosti pre individuálnu rekvalifikáciu a zvyšovanie kvalifikácie. F. Zamestnávatelia, najmä veľké spoločnosti, vyvinuli vlastné interné systémy odborného vzdelávania a spoluprácu s externými vzdelávacími inštitúciami. Aká je úloha kolektívneho vyjednávania v kontexte spomínaných iniciatív? Zamestnávateľské zväzy, ako aj Konfederácia odborových zväzov Slovenské patria medzi zakladajúcich členov digitálnej koalície. Odbory sa snažia ukotviť právo na vzdelávanie do kolektívnych zmluv vyššieho stupňa pre všetkých zamestnancov bez rozdielu. Naopak, zamestnávatelia uprednostňujú flexibilné vzdelávacie opatrenia v rámci konkrétneho zamestnávateľa bez zjednotenia vo vyššej kolektívnej zmluve. Keďže Slovensku chýba ucelená stratégia spravodlivej transformácie na národnej úrovni, kolektívne vyjednávanie ako regulačný proces len pomaly reaguje na potrebné zmeny vyplývajúce z digitalizácie, automatizácie a potreby uhlíkovej neutrality. Kolektívne vyjednávanie väčšinou rieši klasické témy, ako sú mzdy a rozvrhnutie pracovného času, avšak v reakcii na technologické zmeny by aj kolektívne zmluvy mohli presnejšie ukotviť potreby zamestnávateľov a zamestnancov na vzdelávanie a rekvalifikácie. Na podnikovej úrovni nám 3 prípadové štúdie ukázali, že zamestnanci si ešte plne neuvedomujú potrebný rozsah rekvalifikácií a celoživotného vzdelávania. Ešte nepocítili priamy dopad technologickej a ekologickej transformácie na svojej práci. Ak firmy identifikujú potrebu vzdelávať svojich zamestnancov a pripraviť ich na nové technológie, väčšinou sami organizujú školenia a vzdelávacie kurzy bez konzultácie s odbormi. Na záver môžeme povedať, že pozornosť venovaná dopadom digitalizácie a automatizácie na Slovensku rastie, ale očakávané dopady na trh práce ešte nie sú dostatočne reflektované v procese kolektívneho vyjednávania. Potreby rekvalifikácií a vzdelávania sa riešia cez verejné služby zamestnanosti priamo medzi úradmi práce a jednotlivcami, respektíve v rámci veľkých firiem internými vzdelávacími metódami. Či si v tomto procese nájde miesto aj kolektívne vyjednávanie, je do veľkej miery otázkou, ako sa k tomuto postaví vláda vytvorením vhodných podmienok pre kolektívne vyjednávanie, ako aj samotní zamestnávatelia a odbory.